Bola raz jedna začarovaná štvrť, ktorá ľuďom zázračne predĺžovala cesty. Možno to znie ako rozprávka, ale napríklad v Bratislave zaberie raná cesta do práce viac času ako v mnohých veľkých metropolách. Okrem iného za to môže nevyužívanie začarovaných štvrtí. Tvoria ich najmä brownfieldy, teda chátrajúce priemyselné areály, ktoré odsúvajú výstavbu do satelitov a predĺžujú dochádzkové vzdialenosti. V Bratislave zaberajú brownfieldy viac ako 630 hektárov. Ak by utvorili samostatný štát, rozlohou by predbehli Vatikán aj Monako. Na odkliatie začarovaných štvrtí potrebujeme zmenu územného plánu. Ak sa zmena podarí, môžu v Bratislave vyrásť nové živé štvrte. Čím viac ľudí bude môcť žiť a pracovať priamo v meste, tým menej ich bude cestovať autami do mesta. Pre nové bývanie, prácu aj služby je dostatok miesta v začarovaných štvrtiach. Treba však na ich mieste umožniť budovať lokálne centrá. Na takéto centrum chceme premeniť aj Palmu. Dostať sa sem integrovanou dopravou MHD či na bicykli bude minimálne rovnako pohodlné a rýchle ako autom. Račiansku ulicu upravíme tak, že bude bezpečnejšia a priestranejšia pre všetkých. Chodcov, cyklistov, aj vodičov a ešte sa tu nájde aj dostatok miesta pre zeleň. Skrátka, namiesto priemyselného areálu vytvoríme premyslené miesto. Najprv však potrebujeme začarovanú štvrť spoločne odčarovať. Pridajte sa k nám.